Z oceánov sa stávajú haláslé. Jeden z dopadov klimatickej krízy je oteplovanie morí a oceánov. Tento rok vedci priam žasnú nad tým, ako veľmi sa oteplil Atlantický oceán. Je to vyše 1,5 stupňa oproti normálu. Padajú rekordy, je to šialené. A je to jeden z veľkých hrozieb nielen pre morský život a ekosystémy, ale pre nás všetkých. Vedeli ste, že v oceánoch sa nachádzajú tzv. Mŕtve zóny, čo prakticky bez života? V súčasnosti ich vedci identifikovali asi 415. V roku 60, keď na to prvýkrát prišli, tak ich bolo 10. V 2007 169. Teraz, ako som povedal, 415. Čo ich spôsobuje? Spôsobuje ich v prvom rade znečistenie, množstvo nutrientov a znečistujúcich látok, najmä z poľnohospodárstva, sa dostáva do mora, do zálivov predovšetkým. Dochádza k strate kyslíka, nadmernému rastu rias a siníc, odumierajú morské trávy, narušuje sa celý ekosystém. Proste more zomiera. Ďalším znepokojujúcim dopadom klimatickej krízy je bielenie koralu. A nie je to ako bielenie zubov. Biely korál je mŕtvý korál. A oblasti, v ktorých masovo umierajú koraly, sa rozširujú. Tento rok to najviac je Mexický záliv. A keď zahynú koraly, tak odumierajú ďalšie časti ekosystému, pretože koraly sú dôležitou súčasťou celého ekosystému a potravinového reťazca. A to má dopad aj na nás, to má dopad na miestne komunity, pretože potom nie je dosť rýb. No a tak povediac tá perfektná búrka, miesto, kde sa všetky tie javy tak povedz vyskytujú naraz, je práve už spomínaný Mexický záliv. Je tam druhá najväčšia mŕtva zóna na svete, má 5400 km štvorcových, to je skoro dvakrát toľko, čo Bratislavský samosprávny kraj. Koraly tam masovo vymierajú, povedzme si rovno, tá voda je už na kúpanie príliš teplá. Na Floride má 33 až 45 stupňov. Klimatická kríza nám klope na dvere, vlastne už neklope na dvere, už je tu. Pretavuje sa a premenia sa do klimatickej katastrofy. Turisti musia utekať z gréckych letovísk. Je na čase konať.